Teraz napríklad ja som má tiež a dlho sme to nemali, preto to chcem spomenúť, že už mi vopred volala jedna pani primárka, ktorý, od ktorej to boli známi, že, že počúvaj, mám takých kamarátov oni sa asi otravili hrybami, a hovorím, vieš akými, že neviem, oni to dostali, že ona je kaderníčka a že dostala to a ona si to hneď urobila ako šošovicovú polievku a do toho dala tie hríby a jak si to dali, tak do pol hodín začali ich načkovať, zvrácať, že 15-16 krát a že zle, že či by mohli prísť, tak jasné, že im dojdu, však oni musí vidieť tie hryby a tak, ale prosím ťa, nech donesú hríby. Ja teda na hríby som chodil od mala, táto ma to naučil, milión atlasov som si prešiel, takže naozaj hríby, si dovolím tvrdiť, že ovládam, čo na urgente sa zíde, hej, ale hovorím, a doneste tie hryby, tak došiel párik, takých 60-ročných manželov, teda bolo vidieť, že sú vygrcaní a vyhnačkovaní z podoby, tak sme dali hneď infúzku, čierne uhlie papať, pýtam sa, že ako vyzerajú tie hryby. No, neviem. A máte ich tu, však som kázal, mm, nedonesli sme. Ježiš Maria, tak niekoho zavolajte, nedonesie tú polievku, ja sa na to kuknem. Že prečo? No tak nás, a to teraz všeobecne je dôležité, zaujíma, či to nie je zo zelenej muchotrávky, ktorá je v princípe na Slovensku najendo, jedna z najendovatejších húb, akú môžeš mať. Ten toxín je proste smrteľný. Našťastie už podľa anamnézy, ja som si to potom ešte prebehol, ako vždy, keď už takúto informáciu má, tak si prejdem zo článkov, s si zopakujem, lebo to treba. Čiže, tam to každý deň tam jasne. Nemáš to každý deň, presne tak. A je typická latencia, že od príznakov, keď to je zelená muchotrávka, tak od príznakov musí ubehnúť 6-8 hodín, a až potom sa prejaví, že vracanie hnačka, potom o 1-2 dní začnú pečeňovky, obličky a už je to zlé. Tamto je kedy už je neskoro? Je už neskoro? No a keď prídu už s tým, že majú zlyhané obličky a pečen, to už je prúser. Uh -huh. To je neskoro. Hej? Čiže oni by mali prísť s tými hnačkami vracanie do tých 6 hodín od... Jak to začne. Uh -huh. A s tým, že zase je dôležité tá anamné povedať nám, že mali tie hryby, ideálne ich doniesť A potom som si načítal, že dokonca my máme právo to poslať aj na mykologickú vyšetrenie do labáku, kde nám vedia povedať, čo to je za huba. Aha. To je výborná vec, hej. Ahoj. Môžu doniesť aj zvratky napríklad, keď zvracajú? Áno, aj to majú doniesť, keď nemajú nič iné. Tam už... doniesli šošovicovú polievku, kde som našiel ano. tie hríby. Vyzeralo to ako úplne bežné dubáky, ľudovo povedané, hej. Ktoré boli možno, že málo prevarené, lebo oni sú šošovicovú polievku robili len 20-30 minút. Uh -huh. No tak to im prišlo málo. A či tam nebol nejaký zabrudený medzi ostatnými, Ahoj. ale ak tak veľmi malá dávka. A ešte hovorili, že boli relatívne málo vysušené. To je ďalšia vec, to musí byť úplne vysušené. No proste neboli úplne dodržané všetky veci. Podstatné je, chvála Bohu, mohli ísť domov, mali dobré výsledky. V podstate ja som ich už vrácať nevidel, jedna hnačka tam bola ešte u toho pána. Uh -huh. Dopadlo to celé dobre, ale chcem, aby to ľudia dávali na to pozor, je hubová sezóna. Neznamená to, že vám budú všetci hubovať, ale že chodia na hríby tí ľudia, zbierajú to a naozaj zbierajte a jedzte hlavne hryby, uh -huh. ktoré ste si istí, že sú jedlé a nie jedovaté. Dobre si ich vždy prevarte. Joško, ešte ja to nedá, musím sa ešte opýtať. Napríklad, keď teda príde takto intoxikovaný pacient muchotravkou zelenou, Áno. Tak potom sa to, tam liečba? Tam je tá dialýza už len potom na konci? Alebo tam nefunguje dialýza? Preto musí prísť čím skôr. Hej? Čiže keď príde v normálnom čase ten prvý deň do 24 hodín, že, proste jedol som hryby na obe, do večer, o 8 som začal vrácať, načkovať. OK. Príde, donese, je to chudnokotrávka zelená, tak postup je taký, že forcirovaná diureza s opatrnosťou samozrejme, čiže natlačujú tekutinami, čierne uhlie ide do teba, detoxikácia, čo sa dá, aj keď už po 6 hodinách je väčšina mm, Tam je problém, že ten toxín má enterohepatálny objem, on sa točí dokola. Likviduje ti pečeň, dáva sa tam potom paradoxne silimarín. Ja som zostal kúkať, ak silimarín je z mariánsky a to je huba. uh -huh. <laughs> Pestrec obyčajný už je jedovatý, čiže paradox, hej. Ale dáva sa toto na ochranu pečenie, udržuješ obličky, dávaš im tam niekedy aj bikarbonáty, aby si udržal proste takú ľahkú alkalozu. Je tam komplet liečba, ktorá je isková, pacient musí byť na jízke. Pravidelne monitorované ano, ano, ano. všetky, kreatín, obličko obličkové parametre, tak. pečenie je parametre. A to, čo sa kedysi myslelo, že máme antidotum, to sú nie celkom úplne pravda najnovšie doporučenia o antidote nehovoria nič. Je tam komplet vypísaná liečba, nechce sa mi to teraz rozoberať, je to dosť dlhavé. Podstatné je, keď prídeš včas, vieme ťa relatívne pekne liečiť a je malá šanca, že by si umrel. Prídeš po dvoch dňoch, tá smrteľnosť je na úrovni 70%. Čo je dosť vysoké. No, alebo už neskoro. Pečenie je zlikvidovaná, tam sú hepatocity nekrotické, obličky zlyhávajú a v podstate už len tak ako doplňáš presne, môže byť nejaká dialýza, ale to a len si to už je problém. No? To už čo, vedel by si to teoreticky zachrániť, keby išiel už len na transplantáciu pečenie, týkoľko zmer sa robí. Zase tá a robí... nespýta sa niekto, aké to boli huby, odflakne to aj problém. Čiže treba na to len myslieť. Tie huby treba brať úplne vážne. Tí ľudia sú schopní si pomriť bedličku s bedlou, a zelenú chotrávku so splávkou, jak si povedal krásne. No. No. Nie ste tie keď, keď, 100% nerozumiete. To sú není srandy. E, a paradox je, tá dávno, pani primárka no. na druhý deň ráno po službe ma volá, že dostala som hryby, poď mi to pozrieť, či to je no. dobré. <laughs>